Lekcia výbava. Lekciu výbava by som skúsil zaradiť do troch kategórií. Bolo by to taký štarter, alebo budget friendly, čiže niečo také lacnejšie versus profi. Máme tu ešte štvrtú možnosť naozaj, že profesionálne fotografie. Neviem, koľký z vás sa tomu budete chcieť venovať, každopádne, keď niekto bude chcieť, kľudne ma oslovte a môžeme skúsiť individuálny kurz. Je to skutočne ale cesta na dlhú trať, nie je to nič, čo by sa dalo naučiť za pár lekcií v online kurze. Keby sa tomu venujete 3 až 6 mesiacov, dalo by sa to zmáknuť. Ale tým pádom by ste išli cestou profesionálneho fotografa a nie maklera, ktorý je aj fotograf. Takže starter kit, dajme tomu, že by sme to nazvali štartovacia, čiže tá najnižšia forma. Netreba nám na ňu veľa, naozaj. Rozpočet by som povedal, že do 2000 eur. Čo by som vám odporúčal? Osobne ja som Apple človek, nikdy som nebol, ale asi tak pred 2 rokmi, keď som skúsil prejsť na Apple, zistil som, že to je to práve, čo v tejto ceste naozaj najviac vyhovuje. iPhone, hej. iPhone 13 bola ešte OK, iPhone 14 už je naozaj použiteľná, či už na fotografie, alebo videa a videoprezentácia seba a všetky tieto podobné veci. Takisto sa tým dá ovládať Matterport, ale to takisto trošku skúsime v neskôršej lekcii. Čo sa týka iPhoneu, má to naozaj veľmi dobré fotky, obzvlášť keď si to dáte do RAW módu, RAW režim. Je to taká ikonka vpravo hore. Tieto fotky sú skutočne ale veľké. Jedna fotka má bežne 2 megapixely, táto má okolo 100. Dáva to ale veľmi veľkú možnosť potom upravovať v Lightroome naozaj, že keď je niečo veľmi presvetlené, na obyčajnej fotke to nepôjde, na tejto RAW fotke to pôjde. Takže viete si naozaj tieto okná tak stmaviť. Keď je niečo veľmi tmavé, viete to zvýšiť bez toho, aby tam bol šum. Takže čo sa týka tohto, to sú fotky. Ak chcete s telefónom natáčať video, pri iPhonech dá sa to aj z ruky, nie je to, ale ono treba naozaj dávať pozor, aby to nebolo roztrasené. Používame tieto gimbaly, isto z vás už veľa ich videlo. Skvelá vecička, praštíte túto vec na telefón. Pokiaľ možno vždycky to vycentrovať, aby to bolo v strede, aby to nebolo na jednu stranu ťažšie. Zapnete si gimbal alebo stabilizátor, otvoríte to. Bam, hneď na to funguje. Čiže ideálne, môžete ho zapnúť tak, ako som robil aj ja z ruky, alebo ideálne naozaj dať to na rovnú podložku, vypnúť, zapnúť, vystabilizuje sa to, bude to lepšie, hej. Spojilo sa to cez Bluetooth, vyzerá to nejak takto, čiže hneď môžem stlačiť rekord a nahráva nám, hej. Na Reelska, Instagram, Facebook odporúčam samozrejme na výšku, ale keď stlačíme niečo takéto, dá sa aj na šírku a môžeme nahrávať krásne cinematické videá na YouTube. Má to viacero modov pomocou M, čiže zamkne vám to stred. Naozaj môžete robiť čokoľvek, bude to proste úplne ako pribité, alebo proste stabilizácia, kam sa otočíte, na tú stranu to bude fungovať. Dobre, to by sme mali ku gimbalu. Pri tomto starter móde by som odporúčal, ale naozaj keď máte malý budget, síce ju tu nemám pri sebe, ale kamerky Insta360, Insta360. Najlacnejšia z nich vychádza okolo 500 eur. Dá sa robiť Matterport aj pomocou nej. Tá kvalita je, ale by som povedal, taká mizivá, hej, nie je to nič extra oproti klasickému Matterportu. S týmto by som fotil interiér, takisto video, interiér, exteriér, ale na exteriér v každom prípade by som odporúčal mať nejaký taký malinký kompaktný foťák. Možno na prvé zhliadnutie tie fotky nevyzerajú ako extra rozdielne, ale keď dáte tie fotky von na portál, myslím, že už vidíte ich normálne v laptope, na internete, tie fotky sú 300 krát lepšie ako z iPhoneu, skutočne, bo iPhone robí tzv. Režim HDR. Není to ideálne, je to také prefarbené, vyzerá to dobre na displeji, nie na internete. Keď z tohoto vyhodíte von, fotky vyzerajú skvelo, naozaj skvelo. Tie exteriérové fotky sú proste úžasné. Není to dobré ale na interiér, lebo nemá režim HDR, čiže nevyzerá to perfektne. Tieto foťačiky, konkrétne toto, ja celkom mám výbavu Sony a Apple. Sony RX100, toto je konkrétne Mark III. Je taký štartovný, Mark 1, Mark 2 nič moc, ale Mark 3 a vyššie až do Mark 7, či tuším, že 8 sa vyrába. To sú naozaj super šupy. Tento kúpite za 500 eur, dá sa kúpiť aj 400, 350 na bazoši používaný. Dobrá vec, naozaj všetky exteriérové fotky zásadne s týmto. Dobre, potom sa presunieme, máme tu, dajme tomu kategóriu budget. Tam už by som naozaj vám odporúčal kúpiť si foťák, takisto aj na interiére. Keďže ja som Sony, vravím, je to realitnými fotografmi asi taká najzaužívanejšia značka. Sony A6000 až A6500, sú to foťaky okolo 1000 eur. K ním sa dodáva objektív
15 až 55, či tuším 16 až 55. Je tu zoomový objektív, čiže môžete si naozaj priblížiť, oddialiť, nemusíte vymeniať objektívy. Lezú z toho krásne fotky. Určite k tomu by som nezabudol kúpiť si dobrý statív. Statív dobrý, 150 €. Musí to byť aj pevné a musí to aj niečo vydržať samozrejme. Keď s tým búchate z nehnuteľnosti na nehnuteľnosť, aby sa to nerozpadlo po 3 týždňoch používania. Čiže toto by sme mali okolo tých 1000–1200 € za foťák a k tomu statív. Vynikajúca vecička k tomu je tento spúšťač. Čiže keď máte, je to ďalková spúšť, čiže keď máte foťák na statíve, napríklad ako teraz ja, nemusíte ho stále stláčať, vypínať, zapínať, aby ste nemali rozmazané zábery alebo video. S týmto to vypnete, zapnete video, vypnete video. Vynikajúca vec, cena okolo 40 €, podľa mňa je to absolútne nevyhnutnosť. Keď sa presunieme na budget kategóriu Matterportu, hovoril by som o Matterport 2 Pro. Je to model, ktoré už je na trhu nejakých 5-6 rokov, ale za mňa musím povedať, je to naozaj pracovný kôň, funguje to skvele. 3D prehľadky vyzerajú perfektne a fotky budú z toho liesť, keď si nebudete fotiť, ale iba vyťahovať z tohoto, budú dobré. Budú dobré, ale nie v tmavých svetelných podmienkach. Keď idete normálne bežne po obývačke a všetky tieto izby, bude to fajn, keď pôjdete do nejakej kúpeľky, bude tam cítiť nejaký šum samozrejme, hej. Ale stále to budú lepšie fotky, ako by ste si spravili telefónom alebo nejakými super lacnými foťakmi. Čiže za mňa naozaj je to stále super. Je to stredná kategória a dá to naozaj solidné výsledky. Cena tohto Matterportu je okolo 2 až 2,5 tisíca €. Je to ale za samotný prístroj. K tomuto prístroju budete potrebovať určite aj statív. Trošku drahší, naozaj 100–150 € statívom by som moc neveril. Ak si kúpite nejaké Manfrotto za 200–250, bude to úplne v pohode. K tomuto Matterportu budete potrebovať určite tablet. Ja sa priznám, síce ovládam to telefónom, 14 Pročko už to úplne perfektne stíha, ale ten tablet je lepší kvôli tomu, že je to väčšie. Hej, viete si tam lepšie zaznačiť všetky tieto okná, je to prehľadné. Za mňa fajn, ale tým, že fotím 3–4 nehnuteľnosti denne, nechce sa mi to vláčiť, priznám sa. Čiže telefónom a nejako to tam vidím, hej. Aj tak všetky úpravy robíte potom doma normálne na laptope, nie tu, čiže je to v podstate jedno. Čiže to by sme mali 2 až 2,5 tisíca za Matterport, 500 € za tablet, 200 € stojan. Tomu by som ináč ešte odporúčil takúto lampičku do veľmi tmavých priestorov. Dáva sa to tuto hore, lampička stojí do nejakých, táto je možno trošku drahšia, okolo 100 €, ale už to kúpite od Pendy. Je to do veľmi tmavých priestorov, napríklad ja som bol s týmto robiť aj 500-ročnú pivnicu v Bratislave, v Starom meste, podzemí. Nikto tam nebol 50 rokov, bol som tam ja ako prvý a bolo to trošku scary. Každopádne tento to zvládol, dal som to na vrch a ako sa otáča ten Matterport, on si sa na sebe svieti, samozrejme, nie je to ideál, ale výsledok bol ku podivu veľmi slušný. Čiže táto lampička k tomu, takže keď to spočítame, tak do 3000 máme vybavený Matterport. 3000 dáte, treba sa s tým naučiť robiť, nie je to úplne klik sem, klik tam, ale keď sa to naučíte, bude to fajn. To by sme mali k budget friendly veciam. Ďalej máme určite vo výbave dron. Dron bude samostatná lekcia. Poviem len, toto je napríklad DJI Mavic 3, Mavic 3 Mini, pardon. Určite by som si nekúpal nič ako DJI. Sú rôzne hračky, po 100 €, blbovinky, krávoviny. Nefunguje to naozaj. Fotky z toho lezú mizerné a aby mi to niekde tresklo, alebo aby som s tým niekomu ublížil. Tejto značke verím, verí tomu každý a určite či už si vyberete niečo za 500 €, 600 €, ako je napríklad tento, 700, alebo nejaký okolo 1500 €, už nejaký high-end, budete s tým spokojní. Hej. Preberiem z toho ďalšie lekcii. Dobre, presúvame sa k profi výbave. Profi výbave by som určite už hovoril o solidnom foťáku. Plnoformát používam napríklad aj ja, Sony A7. A7-1, A7-2, A7-3, tuším až 4, 5 teraz sa vyrába. Sú to super stroje, ale za mňa ja používam Sony A7C. C znamená ako kompakt, čiže je to skutočne malinké, ale je to naprataný stroj. Stojí to okolo 2200–2500 € za samotné telo. Potrebujem k tomu samozrejme objektív, ale tie fotky sú naozaj úžasné. Keď robíte v úplne tmavých priestoroch, tam nie je žiadny šum, vyzerá to úplne geniálne a to video, čo z toho lezie, takto, naozaj top prezentácia nehnuteľnosti na YouTube. S týmto sa robia s touto kamerkou filmy, čiže je to špičkový stroj. 2 až 2,5 tisíca treba prichystať. Potrebujete k tomu objektív. Veľmi populárny objektív, ktorý by som odporúčil, je takisto od Sony 16 až 35 f4. Takéto značenie má. Ten objektív stojí okolo 1000 €.
Je to objektív, ktorý má teda, že môžete to mať na široko, alebo to zazumujem a bude to zbližšie, hej, čiže približovací, alebo ako by som to nazval. Je to objektív veľmi, veľmi ostrý, krásne farby, je ale trošku väčší. Ja som ho kedysi mal, používal som ho 2 roky, ale zbavil som sa ho kvôli tomu, že to bolo proste ako celé ťažké hovado. Kúpil som si tento A7C a objektív mám Laowa 15 mm, čiže je to skutočne niečo veľmi, veľmi široké. S tým fotím všetky obývačky, všetky izby, všetko čo sa dá, ale treba robiť aj detailné šoty, čiže naozaj také dizajnovky zblízka. A na to používam ten najlacnejší objektív, aký sa predáva, to je 50 mm Sony 1.8. Špičkový, naozaj malinký, krpatý, perfektný portrétny objektív, používam ho aj na fotenie rodiny, kadejaké portrétne veci. Nebojím sa o to, stojí to 150-200 eur, skutočne vynikajúca vec. Čiže keď zrátame túto kategóriu, máme 2,5 za foťák, 3,5 s objektívom, 3,700 s týmto, stojan, 4,000 vás bude stať fotovýbava, ale s touto výbavou skutočne viete, keď sa naučíte dobre s tým robiť, odfotiť čokoľvek. Absolútne magazínové fotografie. Nevravím, máme tu Canon, máme tu Nikon, nerobím s tým, nepoznám to. Toto je stávka na istotu, čiže to je naozaj skutočne veľmi dobre odporúčiť. Do ešte vyššej kategórie by som povedal, keď začnete používať blesky. S bleskami to je to, čo vás oddelí od úplne aj začiatočníckych fotografov, keď sa s tým naučíte dobre robiť, je to špica. Používam blesky Godox, je to takáto vec, jednoduchý blesk, bum, fotí to. Toto dáte na foťák, ďalkový ovládač, celé to stojí, mám pocit, keď sa nemýlim, 300 eur. Toto sa dá na foťák, čiže kedy foťák odfotí, cvak, čiže dajme tomu, že s týmto, stlačím foťák, v tej sekunde to blízke, máte perfektne osvetlenú miestnosť, špica, naozaj. Potom existuje mód Flambient a to je, keď miešate vlastne obyčajnú fotku bez blesku a s bleskom rôzne nafotenie. Toto je tá kategória, ktorú som hovoril, ktorú nebudem v tomto kurze vyučovať, môžeme sa dom, keby niekto chcel osobne. Skutočne už je to iný level, ale je to zložité. Zložité není až takto fotografovanie ako úprava v Photoshope doma. To je brutál. Každopádne je to, ako fotím ja. Z ďalšej výbavy by som povedal, ako z takej poslednej, je vlastne toto. Tento mikrofónček, čo mám na sebe. Je to Sara mikrofónov od DJI. Je to takéto kompaktná vecička. Jednu vec dáte na foťák alebo aj na telefón. S telefónom to funguje skutočne dobre. Sem pichnete jednu vecičku, toto máte na sebe, fotíte sa alebo niekoho. Zvuk z toho leze absolútne 100%, hej, a je to malinké. Čiže túto vec viete používať jak s telefónom, na reelska, na storky, tak normálne ako to mám ja teraz na foťaku a nahrávate krásne profi video. Cena je trošku drahšia, okolo 250 eur, keď sa nemýlim. Každopádne hovorí sa, že divák vám špatný obraz prepáči, ale audio nie. Audio je úplne alfa omega základ pri kvalitných videách. Takisto aj reelska, keď vidíte hociaký makro, natáčajú si na telefón s prednou kamerkou, zvuk nepočujete, počujete všetko možné, iba nie poriadne jeho, je to hnus naozaj. Kdežto keď niekto zapne reelsko, hneď to znie dobre, alfa omega. Čiže toto je taká posledná vec, čo by som odporúčil. Presunieme sa k najdrahšej veci, čo tu máme. Nový Matterport 3. Toto je, by som nazval, profi budget riešenie. Je to drahá vec, skutočne tento nový Matterport stojí 7 000 za prístroj, čiže je to dosť. Ale, a je tam veľké ale. Z tejto veci 3D prehliadka lezie, cca podobná, hej. Není to o nič extrémne lepšie, za to tie fotky, čo z toho vyťahnete, dovolím sa priznať, sú nie špičkové, ale na potreby realitných maklerov absolútne perfektné, skutočne. Čiže dáte 7 000 za prístroj a už potrebujete k tomu nie obyčajný tablet, ale teda obyčajný iPad, Apple, ale iPad Pro. Naozaj to je nutnosť, lebo z toho leze strašne veľké množstvo dát, tento obyčajný iPad to nestíha, čiže iPad Pro. Je to cena okolo 1000 eur, dokopy to máme 8 litrov, 200 eur stojan, čiže so všetkým celkom práska je nejaké svetielko 8500. V tomto prípade ale môžeme tieto veci komplet dať dole, foťaky, blesky a všetky tieto veci, lebo fotky budete mať špičkové, fakt dobré. Máte peknú 3D prehliadku, vypracujete si pôdorys. To som ináč nepovedal, pôdorys si viete celkovo od Matterportu vygenerovať ku každej 3D prehliadke, zvláda to dobre ako tento, takisto tento. Táto trojka má tuším o nejakých 10% lepšiu presnosť, čiže tie pôdorysy budú presnejšie, on si pomerá izbu, nebude to 3,52 m, ale 52,5 m, proste jedna tá presnosť lepšia.
Obrovský plus pri Matterport 3, viete s tým ísť von. Čiže s týmto klasickým viete ísť iba dovnútra, trošku na balkón, ale už ak ďalej ide, tak on nevie ísť, lebo má nejaké senzory, pomocou ktorých sa chytá. Tento má LiDAR senzor, ktorý sa nám tu točí a skutočne urobíte jeden sken, môžete ísť na ďalší až o 20 metrov, 10 metrov, prehnal som trošku. Je to aj plus, že nemusíte mať toľko práce, mínus ja hovorím, veľa maklerov to zneužíva, že idú na veľké diaľky a potom ten človek v reále sa prechádza a zrazu z obývačky až niekde v kuchyni v prdeli, čiže úplne to není ideál. Každopádne výhoda toho, že viete ísť do exteriéru. Čiže nie, že si oskenujete vnútro, ale idete von 10 metrov pred dom a tým pádom si z toho vyťahnete aj fotku exteriéru. Naozaj, chválim si ten stroj, aj keď u mňa sa zatiaľ čas nenašiel, lebo zase nikdy s tým nespravíte také fotky, ako ja spravím, alebo vy, s klasickým foťákom, kvalitným, ako som spomínal, A7C napríklad, s bleskami. Tam sa ten Matterport nedopracuje nikdy, takú technológiu ešte nemáme, čiže preto si u mňa miesto nenašiel. Každopádne veľmi dobrý stroj. Keď už som o sebe teda priznal, že som na Sony a že som Applista, MacBook. Fungoval som naozaj dlho, mal som Toshibu, čo som to mal nejaké laptopy, stále som to striedal každý rok. Odkedy mám Maca, tieto veci proste fungujú, hej. Naozaj, že z foťáku rýchlo, transfer fotiek, niečo, z telefónu som si niečo pofotil, transfer do toho medzi iPadom, proste naozaj ten ekosystém od Apple je špičkový. V živote by som sa nevrátil naspäť k Windowsu, k Androidu, proste ja to nehovorím ako nejaký fanboy, ale proste tie veci pri realitnom biznise fungujú. Čiže to je za mňa určite MacBook. Toto je čo sa týka výbavy, čiže hovorím, môžeme mať starter pack za 3000, za 5, alebo dajme tomu, že za 10 000, ale za tých 10 000 s týmto všetkým, čo budete potrebovať, Mac, iPad Pro, toto bude naozaj, že maximálne spokojný, funguje to špičkovo. K doplnkovým veciam by som vám určite odporúčil dve veci. Možno sa to bude zdať ako úplná hlúposť, ale sú dôležité. Sú to kliny do dverí, ktoré mám naozaj stále pri sebe. Ustavične sa vám budú zatvárať nejaké balkónové dvere, od vecka, od kúpeľky a je to extrémne dôležité, ktoré v neskôršej lekcii vysvetlím. Ako si nastavíte nehnuteľnosť, tak nemôže sa tam už nič pohnúť. Nemalo by sa, hej. Povieme si potom prakticky, ale zblblo by tam Matterporty. Čiže kliny do dverí. A druhá vec, a takisto som najprv to nepovažoval za dôležité, je to lepiaca páska na žalúzie. Vo väčšine bytov, kde dojdem, fungujú, ale keď nefungujú, je to naozaj veľmi pohnevať. Niekedy potrebujete mať žalúzie hore, niekedy dole. A s tou lepiacou páskou už mi to zakláňa okrek 100 krát, keď som ich potreboval mať hore, nefunguje tá blbosť, verte mi. Tie veci, čo sa ťahajú, už som ich potrhal neskutočné množstvo a pokazí sa to v najhoršej možnej chvíli. Vyťahnuť to hore, zapaskovať to. Čiže páska, kliny do dverí, nejaký z tých vecí hygienických, mám pri sebe gel, antiseptický, či ako sa to volá, antibakteriálny. A v kufri mám vždycky nádobku s vodou, čo si po fotení alebo po celkovo návšteve tej nehnuteľnosti poumývam ruky. Tiež hlúposť, ale sa mi to zišlo. Samozrejme návleky napríklad na topánky. Ešte ďalšiu vec som chcel spomenúť, čo sa týka výbavy. Trošku som ponadával na tú Insta360 kamerku, ale len z toho dôvodu, že na Matterport táto kamerka je podporovaná, hej, naozaj, že funguje to, vyzerá to katastrofálne. Radšej nemá takú 3D prehliadku ako mať, ale funguje to, OK. Ale Insta360 je kamerka, ktorá sleduje všetko dokola. Je to perfektná vec pre maklerov, videl som to, používa sa to v Amerike. Máte napojený mikrofónik tento na tú kamerku. S tou kamerkou chodíte po nehnuteľnosti na tyčke a rozprávate. Samozrejme, zvuk z toho lezie je katastrofálny, ale keď máte tieto mikrofóniky na prezentáciu seba ako makléra, skutočne je to špičková vec. Prechádzate sa a vyzerá, ako keby vás niekto kameroval. S tým, že človek vás počuje, hej, nie z diaľky, ale proste priamo z kamery. Vynikajúca vec na prezentáciu teda makléra. A čo sa týka na prezentáciu realitnej kancelárie, veľmi by som odporúčal podcasty. Skutočne podcast ako prezentácia realitnej kancelárie v dnešnej dobe je v podstate povinnosť. Nemáme tých štúdií až tak veľa na Slovensku, niektoré sú horšie, niektoré sú lepšie. Každopádne jedno, čo by som chcel veľmi vyzdvihnúť, je to Grindcast, podcastové štúdio, nachádza sa v Bratislave. Tuto je na nich odkaz. Skutočne chalani vedia, čo robia. Je to, mám pocit, že najnovšie štúdio a keď si tam sadnete a kecate o svojej realitke, o svojich službách, o svojich plánoch, bude to vyzerať veľmi reprezentatívne. Toľko k prezentácii realitnej kancelárie, čo sa týka výbavy. Viacej si povieme neskôr.
a uvidíme sa v ďalšej lekcii.